Dobrý deň, ja sa volám Marcela Fuknová a som redaktorkou jojzdravie.sk. Jedlo je pre naše telo palivom, pre mnohých ľudí aj gastronomickým zážitkom a pri mnohých ochoreniach je jedlo aj liekom. Dnes sa budeme rozprávať o veľmi zaujímavej téme, o liečebnej výžive s odborníčkou na slovo vzatou, s pani doktorkou Máriou Mankovou. Dobrý deň, prajem, vítam vás u nás. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. A pani doktorka mi pred niekoľkými dňami poslala túto hrubú knihu, ktorá sa volá Liečebná výživa. A keď som sa do nej začítala, keď som si ju pozrela, tak je to skutočne taký komplexný súbor informácií o v podstate naozaj o liečebnej výžive, o diétach, o spôsoboch stravovania pri rôznych ochoreniach. A je to, dá sa povedať, naozaj veľmi, veľmi komplexná učebnica. Je to veľmi zaujímavá knižka. Pani doktorka, prečo vlastne pri niektorých ochoreniach potrebujeme okrem liekov aj zmenu stravovania? Prečo je to tak, že potrebujeme sa špeciálne stravovať, aby sme sa mohli liečiť? To znamená, že aby sme sa mohli liečiť liečebnou výživou alebo zdravou výživou, to znamená, že ochorenia, ktoré prichádzajú počas života, tak vlastne táto kniha je v podstate návodom pri jednotlivých ochoreniach, ako správne postupovať pri ich liečbe. To znamená, že podnetom na napísanie tejto knihy bola vlastne moja odborná prax na akademickej pôde, kde mi takáto publikácia chýbala, pretože aby pomohla pri liečbe ochorení a vlastne aby bola súčasný je teraz aj trendom vlastne tá pomoc vlastne pri tých ochoreniach. Ďalej vlastne moje praktické skúsenosti v mojej praxi, to znamená praxi v nemocnici, v zariadeniach sociálnych služieb, taktiež aj v kúpeľnom zariadení a takisto aj na strednej zdravotníckej škole. A táto kniha je v podstate určená študentom vlastne študijného odboru asistent výživy, taktiež nutričným terapeutom, ale aj sestram. A taktiež aj môžu sa inšpirovať touto knihou aj iní zdravotnícki pracovníci. A tak ako aj povedal pán doktor v príhovore na dňoch praktickej obezitológie a metabolického syndrómu v Bardejovských kúpeľov, že táto kniha určite je prínosom proste o problematike výživy, teda že o svieži vedomosti o problematike výživy aj v podstate lekárom. Uh-huh. A mala by v podstate naozaj zodpovedať aj tým moderným trendom a tým súčasným vedomostiam, ktoré o výžive máme, lebo dnes je to tak, ako keby bol odborníkom na výživu každý. Takže ja si myslím, že v tejto liečebnej oblasti je naozaj fajn, keď existujú publikácie od odborníkov pre odborníkov a skutočne sa nimi tí ľudia riadia. Ono, podľa toho, čo som si tam čítala, naozaj nie je jednoduché zostaviť jedálničky pri niektorých ochoreniach. Je to celá veda, je to taká komplexná, dá sa povedať, komplexná práca, do ktorej asi vstupuje veľmi veľa faktorov. Čo sa vlastne pri tvorbe tých jedálničkov zohľadňuje? Čo títo odborníci musia vedieť, keď si povedia, tak ja mám pacienta s takýmto a takýmto ochorením a idem mu vypracovať, dá sa povedať, jedálniček alebo spôsob stravovania? Tak vlastne tá liečebná výživa pomáha pacientom, vlastne je súčasťou, som povedala, že liečebno-preventívnej starostlivosti. Takisto znižuje náklady na medikamentóznu terapiu a vlastne napomáha liečebnému procesu u toho pacienta. To znamená, že napomáha k navráteniu jeho zdravia alebo upevneniu jeho zdravia alebo aj k celkovému vyliečeniu. Práve že pri tých jednotlivých ochoreniach, to znamená, že
Áno, môže aj úplne vyliečiť. Napríklad, keď pacient je po operácii napríklad žlčníka, áno, tak tým pádom nastaví sa určitá dietná liečba, ktorú pacient dodržiava 6 týždňov. Sám vlastne vylučuje postupne potraviny, ktoré mu spôsobujú určité ťažkosti, ale postupom času vlastne úplne môže sa normálne stravovať. Čiže to je vtedy, keď vlastne naozaj cez ten špeciálny jedálniček postupne prejde k svojej strave. Keď som sa ja dívala do tej knihy, je tam široký naozaj záber tých ochorení. Začína to, dá sa povedať, alebo jedna časť z toho sú ochorenia tráviacej sústavy. Majú tie špeciálne diety pri ochoreniach tráviacej sústavy niečo spoločné? Lebo si človek povie, že tak ideme od úst v podstate až po konečník. To sú najrôznejšie ochorenia, dá sa povedať. Možno problém tejto témy je, že asi každé z toho by vydalo na jeden podcast, lebo skutočne tých ochorení je tam veľa a tých vedomostí zhromaždených tam je veľa. Ale sú možno nejaké také veci, ktoré by mali dodržiavať ľudia, ktorí majú ochorenie tráviacej sústavy? Či už pečenie, alebo žlčníka, alebo žalúdka, alebo pankreasu. Je niečo také spoločné, čomu by sa mali, dajme tomu, vyhnúť? Alebo niečo, čo by si mali dávať títo ľudia? Áno, práve, že ste zvolila ten tráviaci systém, vlastne, lebo tá kniha obsahuje vlastne tých 22 kapitol, v ktorej každej jednej je rozobrané určité ochorenie a samozrejme má vec aj dietné postupy a liečebná výživa. Ale vlastne ten tráviaci systém, tak ako hovoríte, vlastne základ je to, že tá potrava sa trávi v tom, hej, začína od úst, áno, a pokračuje až do žalúdka. Takže majú také spoločné napríklad, áno, tie ochorenia, ktoré sa začínajú v ústnej dutine, teraz sú aj taký modný trend ako zubné implantáty, ďalej stomatitídy, hej, vyskytnú sa tonzilektómie, ďalej keď prechádzame... Čiže to sú zápaly mandlí. Áno, tonzilektómia, vybratie mandlí, aj také operačné zákroky. Áno, a postupne vlastne pri týchto tráviacich ochoreniach začíname od takej nulky tekutej diety. Áno, lebo v dietnom systéme sa označujú diety podľa písmen a čísiel. A taktiež majú svoje pomenovania, takže od nulky tekutej diety pokračujú. Napríklad, keď ten pacient je v takej malnutricii, tak prechádza sa na 1Ešku. To je špeciálna dieta, tekutá výživná, kde vlastne energeticky je bohatšia. Ďalej sa prechádza na dietu jednotku, to je kašovitá dieta, ktorá vlastne šetrí tie sliznice tráviaceho traktu a potom sa prechádza na šetriacu dietu, ktorá sa označuje číslom 2. Samozrejme, veď sú také aj zaujímavé ochorenia, ako je gastroezofagiálny reflux. Časté ochorenie. To je časté ochorenie, ktoré pacienti... Vlastne niektorí majú tieto ťažkosti, nevedia si poradiť. Vlastne niekedy ani nenavštevujú lekára s týmto, lebo si povedia, že to je také banálne, ale tá kvalita života nie je taká, áno. Ani sa poriadne nevyspia. Áno, pretože ten žalúdočný obsah sa vracia a tým pádom v podstate týchto pacientov by sme odporúčali, aby teda jedli pomaly práve v ústach, aby spracovali mechanicky tú potravu do takej formy, aby bola ľahšie stráviteľná. Samozrejme vec, aby nekonzumovali 2-3 hodiny pred spaním žiadnu potravu. Áno. A samozrejme vec po najedení, aby tie 2-3 hodinky si neľahli, hej, ale aby proste zostali v polosede, aby tá stráva nebola pikantná. Samozrejme vec príliš horúca, aby teda samozrejme vec, aby sa vylúčili alkoholické nápoje, káva, všetky vyprážané jedlá, všetky technologické úpravy, ktoré vlastne by pôsobili na to, že
teda ten problém tí pacienti majú. Ten zvýšený vlastne, áno, akože, zvýšenú produkciu tej kyseliny. Áno. Keď ste toto povedali, ono tým pádom nezáleží v podstate len od toho, čo jeme, ale aj v akej je to forme a ako to jeme. Čiže naozaj je to zložité, nie je to jednoduché. V tých pravidel je tam množstvo. Asi veľa ľudí sa naozaj stretlo s tým, že po operácii v nemocnici sa proste pozerajú na tú svoju tabuľku a zistiu, že čo to tam majú napísané od tej nulky a tešia sa, kedy proste od tých tekutín prejdú aj k niečomu poriadnemu. Keď ste teda hovorili, že je to kniha určená pre nutričných terapeutov a sestry, je záujem o tento odbor? Sú ľudia, ktorí sa chcú venovať výžive na Slovensku? A kde všade sú v podstate títo nutriční terapeuti a títo výživoví poradcovia, alebo teda tieto výživové sestry potrební? V ktorých odboroch v medicíne? Čo sa týka štúdia tých asistentov výživy, tak vlastne sú 4 stredné zdravotnícke školy na Slovensku, to je Bratislava, Žilina, zatiaľ Košice a Rožňava. Títo asistenti výživy sa pripravujú pre svoje budúce povolanie, ktoré majú možnosť uplatnenia sa v podstate v nemocničných zariadeniach, v zariadeniach sociálnych služieb, to znamená v zariadeniach pre seniorov, v zariadeniach dlhodobo chorých, v hospicoch, taktiež v kúpeľných zariadeniach, v neposlednom rade v materských školách, základných školách, špeciálnych školách, sanatóriách. Vlastne, čo sa týka nutričných terapeutov, tak je široká škála uplatnení. Vzhľadom na to, že sú to odbory, ktoré nemajú veľké počty tých žiakov alebo študentov, tak následne majú možnosť študovať oni aj potom na Slovenskej zdravotníckej univerzite, tam klinická fyziologická výživa, bakalársky odbor. Takisto sa zaraďujú v tých istých pracovných pozíciách. Skôr by som hovorila, že teda tí nutriční terapeuti, ktorí vlastne končia tieto, by sa mohli uplatniť hlavne v tých nutričných tímoch, ktoré sú zriadené práve v nemocniciach. Mm-hmm. Takže... Lebo tam je to ako naozaj ako skutočne dôležitá súčasť toho zotavovania sa pacienta naozaj, že tam skutočne treba dbať asi naozaj na to, že ako sa ten človek stravuje počas tej choroby. Dá sa vôbec povedať, že aký je rozdiel medzi bežnou a dietnou stravou? Dá sa to nejak zovšeobecniť? Áno, tak tá dietná strava je v podstate diferencovaná, áno. To znamená, že je určená podľa zdravotného stavu pacienta. To znamená, že teda pacientovi sa tá strava pripravuje na základe ordinácie lekára. Samozrejme vec tam, aby sa dosiahol liečebný účinok tejto diety, tak vlastne najprv musíme vybrať vhodné potraviny a živiny, ktoré v podstate pre danú dietu sú dané, stanovené, pretože je tam zoznam vhodných a nevhodných pokrmov. Ďalej je tam podmienka, aby teda spĺňala tá strava základné biologické a energetické parametre, to znamená, aby bola dostatočne výživná, aby obsahovala všetky živiny a biogénne látky. Ďalej môže byť takým plánovitým výberom vlastne tých živín. To znamená, že môžeme povedať napríklad pri diete štvorke, hej, čo je s obmedzením tukov, tak tam sú v podstate tie tuky znížené. Hej, tam je 55 gramov. Ďalej je to pri redukčných dietách, kde vieme, že sú znížené sacharidy. Takisto pri cukrovke sú znížené sacharidy. To je vlastne tá plánovitá zmena tých živín. Ďalej je to aj výberom technologickej úpravy
To znamená, že tá technologická úprava je veľmi dôležitá, pretože pri každej diete, tak ako sme hovorili, že keď je nulka, hej, tekutá, potom je kašovitá, takže je potrebné aj spracovať tú výživu, tak pripraviť, aby sa dostala aj do tejto formy, ktorá je priateľná pri predané ochorenia, predaný stav pacienta. Ďalej by som povedala, že ešte tam napríklad aj plánovitým vynechaním nejakej zložky. To znamená, že napríklad ak má pacient vysoký cholesterol, to znamená, že upravujeme dietu, ktorá vlastne je pri poruchách metabolizmu tukov. To znamená, že tam nezaraďujeme potraviny, ktoré cholesterol obsahujú. Ďalej tam máme na zníženie sodíka, alebo vôbec je to neslaná dieta, kde vlastne vylučujeme sodík, hej, ako taký. Potraviny s vysokým obsahom soli. Áno, takže v podstate vlastne... Teraz mi napadá tak, a čo, keď sa stretnete s pacientom, alebo sa stretnú títo nutriční terapeuti, ktorí má tých diagnóz viac? Že, lebo sú pacienti, ktorí majú aj vysoký cholesterol, aj vysoký tlak, aj majú problém s obličkami, aj majú možno niečo so žlčníkom. Čo s takýmito ľuďmi? Áno, práve že dietný systém pamätá aj na tieto, aj na týchto pacientov. Samozrejme vec, že pacient, ktorý príde napríklad má diabetes, ale pridruží sa napríklad vysoký krvný tlak, alebo trebárs obličkové ochorenia. Samozrejme vec, že tie diety potom sú lomené. To znamená, že môže byť 9 diabetická lomená 6, to je, hej, nízkobielkovinová dieta. Ďalej môže byť, hej, tiež cukrovka s vysokým krvným tlakom, to znamená 9/10, alebo enko neslaná, nesolená. Sa pamätajú aj na takýchto pacientov. A ďalšia vec je, že sa pamätá aj na takých pacientov, ktorí majú tie isté diagnózy, ale ešte za tým majú napríklad lomítko 0 alebo 1. To znamená, že aj to mechanické spracovanie tej diety musí proste byť také, že musí tam byť trebárs tá tekutá forma alebo tá kašovitá forma. Ano? Hovorím, že to naozaj nie je jednoduché takéto niečo zostavovať. To je skutočne ako puzzle. Ale keď vy ste niekoľkokrát spomenuli diabetes, sú aj ochorenia, ktoré zmenia pacientovi, dá sa povedať, alebo človeku celý život a sú navždy. Dá sa povedať naozaj. A sú také, pri ktorých tú liečebnú výživu treba dodržiavať celý život. Kto by mal človeku pomáhať? Alebo ako je to na Slovensku s pomocou takýmto ľuďom? Naozaj ľuďom, ktorí majú cukrovku, ľuďom, ktorí zlyhávajú obličky. Ešte vy mi možno pomôžete. Ľuďom, ktorí majú alergiu celoživotnú na nejakú potravinu alebo naozaj intolerancie rôzneho druhu. Ako sa takíto ľudia, alebo v nemocnici teda nie sú celý čas, samozrejme sú doma, fungujú. Kto im pomáha? Ako by sa oni mali stravovať? Kde by mali hľadať pomoc? No vlastne, pokiaľ je pacient v nemocnici, áno, tak on má zabezpečenú tú liečebnú výživu formou poskytovania, áno, tej dietnej liečebnej výživy. Ale pokiaľ pacient ide do domáceho ošetrenia, tak tam vlastne vždy sa pacientovi odporúča a odporúča ten nutričný terapeut vlastne, ako má pokračovať v tom stravovaní ďalej. Hej? Ale spomínala ste tie ochorenia, ale napríklad niektorým sa diagnostikuje napríklad celiakia, ktoré pacient ani sa nemusí sa dostať do nemocnice, ale môže sa dostať tam tak, že teda náhodným sťažuje sa pacient na bolesti brucha, na časté hnačky, na nafukovanie. Áno, ale anémiu majú často títo ľudia, malokrvnosť. A druhá vec je, že potom nakoniec sa, pokiaľ sa to diagnostikuje, zistí sa, tak pacient je vlastne na tej celoživotnej liečebnej výžive, to znamená pri celiakii. Vidíme, že teda sú výrobky, sú dostupné na trhu, áno, aj pre celiatikov.
Samozrejme, vec je celiatikovi potrebné vysvetliť, teda, že má vylúčiť gluten. Áno, samozrejme, vec treba mu vysvetliť aj to, že teda, ako má vyhľadávať potraviny v obchode. Sú síce v tých veľkých obchodných reťazcoch aj také kutiky pre celiatikov. Je to označené tým preškrtnutým klasom ako medzinárodným znakom. Je to častejšie, než to bolo, chváľa Bohu. Áno, len vlastne, viete, keď si idete kúpiť taký výrobok, veľakrát sa vám stane, že teda je tam taká klauzulka, že teda môže obsahovať nepatrné množstvo. Alebo áno. Takže to znamená, že pokiaľ celiatikovi vysvetlíte aj to, že napríklad aj zubná pasta môže obsahovať, dokonca rúže obsahujú, hej. Paráda. Takže a je to v podstate na celý život, hej. Uh-huh. Takže tých diabetikov, viete, už na základe diagnostikovania tiež pri prvom kontakte vlastne s diabetológom, tak v podstate tomu pacientovi vysvetlia, ako sa má stravovať a ďalej v tom pokračuje. Samozrejme vec, pokiaľ má pacient sám iniciatívu, môže navštíviť nutričného terapeuta, ale mohol by mu to odporúčať aj ten diabetológ. Čo sa týka detí, tak tamto je, deti sú disciplinovanejšie ako dospelí, hej, lebo v podstate už keď sa potvrdí ten detský diabetes, tak vlastne to je takmer vždy jednotka. Áno, a druhá vec je, že oni sú väčšinou nastavované na tie sacharidové jednotky a oni v podstate presne vedia, koľko jablčko obsahuje tých sacharidových jednotiek, pretože vieme, že deti, viete, aj sladké majú radi a tým pádom, aby celkom neboli vyhľadovaní alebo celkom tými sladkosťami prejedení, vlastne, aby nedošlo k zvýšeniu tej glykémie, hej, tak v podstate oni vlastne si vedia spočítať tie sacharidové jednotky, je to jednoduchšie. Takže vlastne takým názorným spôsobom, hej, aj letákmi, aj brožúrkami, hej, informačným materiálom vlastne a tak nenásilne vlastne sa vedia oni pripraviť. Čiže tie deti, alebo možno, že aj rodičia tých detí sú asi častejšie v kontakte s tým nutričným terapeutom ako dospelí. Keď ste spomínali, že deti sú disciplinovanejšie, ono toto je asi dosť významná zložka toho celého, že motivovať toho človeka, aby to naozaj dodržal a skutočne presvedčiť ho, že je to preto zdravie. Toto sa vám darí z vašej praxe? Viete, nutričný terapeut má také odporúčacie odporúčať, hej. A je to taký odporúčací charakter, som chcela povedať, ale vlastne, viete, to je presne to isté, že keď lekár predpíše pacientovi liek a je na pacientovi, či si ho zoberie, alebo či si ho nezoberie. To znamená, že to isté nutričný terapeut môže odporúčať. Pokiaľ sa nezmení myslenie dotyčného človeka, tak tým pádom neviete to nejak ovplyvniť. To znamená, tak ako sme hovorili, že tá celoživotná dieta je aj u tých diabetikov. A v podstate, keby sme si povedali, tak tí diabetici sú väčšinou obezní. Hej? Mm. To znamená, že oni ako s metabolickou syndrómom. Áno, oni vlastne konzumujú, menej sa pohybujú. Samozrejme, vec u diabetika, ako tam je nešetriaca forma prípravy stravy, hej? Že teda on môže využiť všetky technologické postupy. Samozrejme vec od varenia, dusenia, vyprážania. U ňoho je najdôležitejšie prijímať 5 až 6 krát denne stravu. To znamená, je to v pravidelnosti prijímania potravy. Ďalej, aby sa vylúčil koncentrovaný cukor, to znamená med, aby vylúčil všetky sladké pokrmy, hej, čokolády, sladkosti. Samozrejme vec, je pravda, aj u tých pacientov, ako skôr odporúčame rastlinné tuky a taktiež samozrejme vec, že u toho diabetika, ako pokiaľ má on tú nešetriacu formu
pripraví, tak môže si dopriať sem tam aj rezeň, hej. Môže si pri oslavách dať napríklad aj pohár suchého vína, jedno deci. Samozrejme, ale si ho musí započítať do toho denného príjmu. Inak je zaujímavé, napríklad v Národnom endokrinologickom ústave, teraz v podstate, kde hospitalizujú v Lubochni diabetikov, viem, že už nejaký čas docent Martinka nám toto spomínal, fungujú s rastlinnou stravou, skúšajú týchto ľudí naozaj nastaviť ich na rastlinnú stravu. A tí ľudia nielen, že idú dole s hmotnosťou, ale sa im teda aj výrazne upravujú glykemie. Pán docent hovoril, že pokiaľ to naozaj dokážu dodržať istý čas, ale nie je to len o tom, že jedia rastlinnú stravu, ale aj kombináciu naozaj jednotlivých tých potravín. Áno, tak ako hovoríte, tá kombinácia potravín je veľmi dôležitá, pretože vieme, že povieme, že ovocie je zdravé, zelenina je zdravá, ale vieme, že keď by sme od rána jedli len ovocie, tak vieme, koľko fruktózy, hej, obsahuje to ovocie. To si mnohí ľudia myslia, že to je ako veľmi zdravé, áno, tak zjedia kilo. Áno, skôr by som odporúčala tú zeleninu, hej, a práve ako hovoríte o tej rastlinnej strave, samozrejme vec, hlavne obsahuje tú vlákninu, a tá vláknina v podstate aj má funkciu, že teda máte pocit sýtosti, nepotrebujete toľko jesť. A samozrejme vec, aj postupne uvoľňovanie vlastne toho, hej, tých sacharidov vlastne ovplyvní aj tú glykemickú krivku, teda u týchto diabetikov. Takže nech sa im darí, lebo skutočne ako je dobre skúšať aj tieto, to sú také tie nové trendy. Aj, také tie nové trendy a je to fajn, keď teda on teda povedal, že majú s tým dobré skúsenosti. Vrátila by som sa možno aj k tým etiketám ešte. Sú podľa vás na Slovensku výrobky označované dostatočne pre týchto ľudí, ktorí majú zdravotné problémy a potrebujú sa špeciálne stravovať? Nájdu tam oni na tých etiketách všetko, čo by mali mať a čo by mali nájsť? Sú informovaní dostatočne v tých obchodoch? No, tak ako viete, každý teraz sa snaží, hej, označovať tie potraviny nejak tak, aby upútal zákazníka. Hej. Tak niekto upútava obalom, niekto vlastne upútava tým, čo je tam napísané. Áno. Je tam samozrejme vec, pri každom jednom výrobku je povinnosť to označiť, samozrejme vec aj nutričné hodnoty uviesť. Je tam samozrejme vec, uvádzajú aj v kilokalóriách, aj v kilojavloch. Dosť je to pre tých starších ľudí ako také nezaujímavé, pretože oni si to jednak nevedia prečítať, lebo jednak sú tam veľmi malé tie písmenka. A druhá vec je, ani nejak ich to nezaujíma. Skôr v dnešnej dobe ich zaujíma tá cena. Viete, aj keď je to nezdravé, ale si to kupujú, pretože je to cenovo dostupné. Ale skôr by som povedala, že som veľmi milo prekvapená, že teda mladí ľudia čítajú tie etikety. Čítajú etikety, dokonca vedia si vybrať, čo by chceli. Napríklad je tam možnosť napríklad v mliečných výrobkoch, že je originál grécky jogurt, hej, ale ten je v podstate tučný. A potom je iný grécky jogurt, ktorý obsahuje 0% tuku. Hej. Takže už si nevyberajú nejak ani medzi značkami, ale skôr si vyberajú ako podľa toho zloženia. A druhá vec je, čo by som ešte... Napríklad vieme veľmi dobre, že je vysoké percento srdcovo-cievnych ochorení. No, a oni v podstate si vyberajú, je tam taký úzky výber proste aj tých raňajok, prípravy raňajok. Okay? Aj v podstate oni majú chuť aj na tie udeniny, áno, šunky, tavené síry. Skôr by som povedala, čo sú teda že... slané bomby, dá sa áno, povedať, že obsahujú veľmi veľa soli. Áno, a tak vlastne chyba mi, že teda sú tie kutiky také zriadené, hej, že teda niečo vytvorí také, že... Sem tam sa vyskytne šunka, čo má, že nižší podiel soli, že je to tam to aj napísané. To má nižší podiel soli, má nižší podiel tukov, má vyšší podiel mesa, hej. Ale viete, v podstate ten
pacient, ktorý má hypertenziu, tak on v podstate by mal prijímať len neslané potraviny. A to by som tam u tých napríklad mliečných výrobkov by mohol byť napríklad aj, hej, že máme neslané, tak to sú vlastne čerstvé síry, ktoré nám mozzarella, cottage sír, hej, alebo krávská hrúdka, to nie sú solené síry. Hej, ale už tie tavené síry, áno, to znamená, že pacient by nemal dostať napríklad túto syrovú natierku, salámovú natierku, ale takú tvarohovú natierku. Hej. Opäť je to tam tiež aj pri tých neslaných dietách, že teda vyšší podiel tej základnej potraviny a menej toho tuku. Čiže toto by možno, že naozaj aj pomohlo tým ľuďom, aj takýmto, ktorí majú naozaj kardiovaskulárne ochorenia, ktorých je veľmi veľa, áno, na Slovensku, že by v týchto obchodoch mohli takto, takýmto spôsobom pomôcť. Ja viem, že sa uvažovalo a diskutuje sa aj o tom, že znižovať podiel soli v potravinách vôbec ako taký. V Anglicku majú oveľa teda menej soli v chlebe, ako máme my. Ako zase tí výrobcovia sa bránia, že tá chuť teda nebude taká. Ano. Ale dá sa na to zrejme zvyknúť a naozaj na tom kardiovaskulárnom zdraví by sa to odrazilo. Že skutočne budeme konzumovať menej soli, lebo my teda dokážeme pojesť soli veľmi veľa, aj deti. Áno, je to presne o tom, že vychádza to vlastne z toho rodinného prostredia, lebo pokiaľ tá mama, hej, väčšinou je to tak, pripravuje tú stravu doma, tak tým pádom, keď ju pripravuje slanšiu, hej, že viacej soli, tak tá rodina si zvykne, hej, na to. Niektorí, viete, že máme také skúsenosti, že ešte síce neochutnali a už solia. A už solia. Hej. To znamená, že niekomu aj keď je vyšší podiel soli, áno, tak mu to nechutí a není to slané. Hej. Práve u týchto ochorení skôr sa tam odporúča práve, že používa také potraviny, ktoré vlastne zastierajú tú neslanú chuť. Uh-huh. To znamená, že také kyslomliečné polievky napríklad, hej, kde si viete ochutiť citrónom, viete si tam pridať takisto aj pažitku, hej. Bylinky uh-huh, na zastretie chuti, rasu, kvopor, pažitku, petržlenovú vňať, zelerovú vňať. Takisto viete využiť aj tú zeleninu, ktorá vlastne má tie chuťové, hej, chuťové také vlastnosti, ktoré vlastne sú výrazné. Áno, sú výrazné. Uh-huh. Takže Takže aj toto vie pomôcť týmto ľuďom. Možno, že ďalšia taká vec, ktorej by som sa ja dotkla, je výživa pri liečbe onkologického ochorenia. Lebo mnohí ľudia, samozrejme, dnes už je našťastie toho menej, že ľudia nejak drasticky zmenia stravu, že v snahe v úvodzovkách vyliečiť sa proste prestanú jesť, začnú jesť len zeleninové šťavy, nejaké šialené diety, čo boli v minulosti a čo si teda aj pani doktori z Národného onkologického ústavu pomaly trhali vlasy, že to je strašné, čo tí ľudia naozaj sú schopní so sebou spraviť. Ale mal by sa človek, ktorý sa lieči z onkologického ochorenia, stravovať nejako špeciálne? Človek, ktorý dostane rakovinu, ktorý ju má, ktorý sa lieči? Pacienti, ktorí majú onkologické ochorenie, väčšinou sa zaoberajú tým svojim ochorením a vlastne oni trpia takým nechutenstvom. To znamená, že aj to samotné ochorenie, ten pacient v podstate chudne, áno. Nechutí mu jesť, nemá potrebu, áno. Práve preto u tých onkologických pacientov je veľmi dobré ako vysvetliť tomu pacientovi, že síce nemusí jesť vysoké, veľké množstva jedla, hej, ktoré ho zaťažujú, ale nech je kvalitné. To znamená, nech obsahuje všetky aminokyseliny, ktoré esenciálne, ktoré vlastne podporujú obnovu buniek a orgánov. To znamená ľahko stráviteľné mäsa, hydinom, kuracie prsia, morčacie prsia, králika, samozrejme vec, pokiaľ nemajú radi hydinu, tak chudšie druhy toho aj bravčového mesa, samozrejme vec menej toho hovädzieho mesa, ale samozrejme vec aj čo sa týka mliečných výrobkov, samozrejme vec
nemusia, neodporúčajú sa nízkotučné, hej, aby teda ten pacient dostal všetky živiny v takom pomere, v akom potrebuje. Samozrejme, vec aj sacharidy. Sacharidy skôr zamerať na tú vlákninu, hej, na polysacharidy, kde vlastne tá vláknina vlastne pomáha tou zrýchlenou peristaltikou aj zbavovať sa tých toxických látok vlastne z organizmu. Mali by mať stravu, ktorú ordinuje lekár. Môže byť šetriaca, môže byť aj trojka dieta, základná. Samozrejme vec u pacientov, ktorí trpia malnutriciou, môže sa predpisovať dieta aj výživná. Áno, tam aj s doplnením tých bielkovinových prídavkov vo forme mliečných výrobkov, vo forme jogurtov, vo forme nejakých krémov. Čiže je to tak, že tí ľudia naozaj dôležité, aby mali silu. Aby proste naozaj to telo malo takú výživu, akú potrebuje. To, čo ma zaujalo inak v tej knihe a čo vlastne človeku ani na taký prvé zamyslenie sa nedôjde, že ona tá výživa naozaj môže byť rozhodujúca aj pri duševných ochoreniach. Pretože výživa je v podstate liekom, alebo teda napríklad pri poruchách stravovania, ktoré sú, ako je mentálna anorexia, ako je bulimia. Tamto asi je ešte možno zložitejšie skutočne zostavovať jedálniček alebo pomáhať takýmto ľuďom. S tým máte skúsenosti? Lebo stále dá sa povedať, že počet týchto poruch rastie u mladých ľudí. Čiže dostávajú sa tí nutriční terapeuti do styku aj s týmito ľuďmi, ako im pomáhajú? Áno, dostávajú sa do styku s týmito ľuďmi a hlavne, tak ako ste povedali, že v dnešnej dobe je to taký modný trend dobre vyzerať. Hej. A ďalšia vec je, nikdy nevieme, čo je spúšťačom. Bude spúšťačom rodinné prostredie, proste tí mladí, tínedžeri. Je to v mladom veku, hej, tých 15, vlastne vtedy, keď aj v rodinách dochádza k rozvratom, hej, manželstva. To znamená, že deti sa nevedia rozhodnúť, čo ako. Môže to byť do istej miery aj protest. Ďalej, môže to byť aj nejaké šikanovanie, nemohla by som to tak povedať, že šikanovanie, ale teda niekto, keď vám sústavne pripomína, ako vyzeráte, prečo tak vyzeráte, hej. To znamená, sme psychicky labilné, hej, títo vlastne tínedžeri, tak môže dôjsť k tomu, že teda sa rozhodne, teda, že chce zmeniť svoj výzor, bude odmietať stravu, bude len piť napríklad vodu, bude konzumovať rôzne diuretika, rôzne laxatíva. Áno, samozrejme vec, môžem povedať, že mám s tým skúsenosti, pretože mala som aj možnosť byť v styku s tými mladými a môžem vám povedať, že dosť často. A ďalšia vec je, že bola som veľmi prekvapená, že oni majú o tej výžive naštudované dopodrobna. To je práve možno aj časť toho ochorenia, že oni sa veľmi zaujímajú o to, čo obsahuje jednotlivé potraviny. A druhá vec je, oni radi pripravujú aj na také slávnostné pohostenie, hej, alebo pri rodinných oslavách, alebo vôbec. Hej. Oni pripravujú radi pokrmy, ale oni ich nejedia, ale oni ich nechutnajú. Stáva sa, vlastne mám takú skúsenosť, že teda aj keď my sme boli v spoločnosti, alebo sme to jedlo spoločne pripravili, oni ho nikdy nedegustovali. Pretože oni vždy si doniesli z domu svoju pripravenú stravu. Hej. A ďalšia vec je veľmi, pokiaľ ju konzumovali, veľmi dlho ju jedli. Hej? Každé sústro prežúvali niekoľkokrát. Samozrejme vec, že sú situácie, kedy dojde k rozvratu metabolizmu, áno, tak sa dostanú v podstate až do nemocnice na oddelenia, kde vlastne sa začína tá parenterálna výživa a postupne potom sa prechádza na zvyšovanie, áno, aj na klasickú liečebnú výživu. To znamená, že
už v tom poslednom štádiu, takže vlastne v rámci týždňa byť, hej, mohol pribrať minimálne tak okolo pol kila. Áno, pretože tá strava potom postupne sa nastavuje v malých množstvách. V podstate podávajú sa im pokrmy, ktoré im veľmi nevoňajú. Hej, aby nebolo cítiť zápach z tých pokrmov. Ďalej hovorím, aby, to zápach. Áno, aby tam bolo to malé množstvo. Ďalšia vec je, nie je treba ich povzbudzovať k jedlu, hej, že teraz sa najedz a len trošku zjesť. Samozrejme vec, ako čo sa týka oblečenia, hej, úzke oblečenia. A proste oni preferujú, hej, že teda, aby vynikla tá postava, takže trošku uvoľnenejšie. Samozrejme vec, tá výživa má byť zaveraná tak, aby vlastne bol ten príjem vyšší v tých malých množstvách. To znamená, že musí obsahovať tie živiny, aj vitamíny a minerálne látky v takom množstve, teda, aby boli dostatočné. Samozrejme, vec je tam aj substitučná liečba iná. Ďalej u tej bulimie vlastne tam vieme, že je to opačný problém, že teda oni sa najedia, áno, teda a zvracajú. To znamená, vyvrátia to, čo zjedia. U nich je tá výhoda, že vždy ešte niečo tam ostane. Takže teda tých pacientov ani proste nevážime pravidelne, aby teda nevideli, že teda áno, schudol som, neschudol som, aby ho to nedemotivovalo. Hej. Práve u tej anorexie tam skôr by som povedala, že aj musíme sledovať tú váhu toho pacienta, či vôbec priberá, hej, či vlastne tá liečba je úspešná. Práve u týchto u tých bulimikov, ako je pravda, že teda je tam treba nastaviť na tú pravidelné stravovanie a vôbec usmernenie aj po tej psychickej stránke, nesledovanie sa, nepozeranie sa sústavne do zrkadla. Tam je možno pri tej bulimii aj problém, že ono to v podstate potom aj poškodzuje tráviaci trakt, pretože oni si vyvolávajú to zvracanie, ano. Naozaj majú poškodený pažerák. Ano. Proste je to skutočne náročné vôbec sa aj na to pozerať, ako títo mladí ľudia naozaj sa... Lebo tam, viete, nielen výživa, ale tam vlastne aj tá psychika musí byť liečená súčasne. Hej. Mm-hmm. Je pravda, takže tam je ten výživový terapeut dôležitou súčasťou toho tímu. Dá sa povedať, ktorý sa snaží pomôcť takémuto človeku, ktorý má túto poruchu stravovania. Pani doktorka, ja vám veľmi pekne ďakujem. Ja si myslím, že to bolo veľmi zaujímavé a verím, že teda táto liečebná výživa, táto kniha pomôže nielen pri príprave nových sestier, nutričných terapeutov, ktorí budú pomáhať pacientom v nemocniciach a v iných zariadeniach, ale možno aj ľuďom naozaj, ktorí takéto nejaké, dajme tomu, chronické ochorenie majú a ktorí po tejto knihe siahnu, lebo myslím, že naozaj toľko vedomostí zhromaždených pokope aj s jedálničkami. Bolo to zaujímavé čítanie aj pre laika, ako pre mňa. Takže veľmi pekne vám ďakujem za návštevu a teda želám vám veľa spokojných pacientov. Ďakujem aj vám.